Čaute. No, tuto mám presne ten Delta Profile a chcem vám ukázať, ako to pekne reaguje. Teraz som písal Lukášovi, že tam bola short delta, ktorá sa tam vytvorila a evidentne to je, ako vybrali toto Lau Ázii, tak nejaké buď posledné shorty tuto brali profit v tejto sviečke. Zároveň tam mohli byť buy limitné objednávky, čo sa tiež prepíše ako short delta. A tu vidieť, že poďme si to tak, toto je ten nejaký range v Ázii, poďme od začiatku. Tu sa vytvorí long delta, zatvoria nad ňou, ešte lepšie takto, aby to bolo presne na tej sviečke. Tu je nejaká short, ale to sú zatiaľ také malé. Touto sviečkou zatvoria nad a idú hore, ale stále to je nejaký range v Ázii. Tu nám dali nejakú najväčšiu short deltu. Ide tam na to reakcia. Ideme ďalej. Longová sa stále drží na tom istom mieste. Tu sa pokúšajú ísť vyššie. Stále je to v tom range, moc sa to tam nemení. Tá longová je stále rovnako. Poďme ďalej. Dobre, tu pribudla nejaká väčšia, ale nie je to najväčšia, to znamená, že nejaké kvázi buď chceli hrať breakout tohto high, alebo to boli nejaké pasívne shorty ešte na výber tohto Lau Ázii. Poďme ďalej. Tu nám už štartuje niekde Londýn. To bol ten Frankfurt hore. Áno, to už začína Londýn. Takže a teraz čo bude hrať Londýn? Čo ide Londýn? Cena klesá, príde to na túto sviečku. Bum. A tu nám sa presunie short delta. Long zostala stále rovnako. A teraz oni zavrú naspäť na tou short deltou. Tu. Zas to otestujú. A potom idú hore. Idú. Zase to otestujú. A proste teraz toto je ako keby taký support. Tá short, lebo shortová delta dole, keď vyberieme nejaké low, ako sme vybrali tu, tak to sú jedine buď zatvorené shorty cez limitné buy limity v týchto miestach. Áno, ono to vždy klesne nižšie, lebo tam to spracovanie tých objednávok, tak musí to prísť do bodu, keď už nikto nemá záujem, takže tá cena stále ešte ako keby kvázi klesá, ale
sem tam, že bude tá short delta úplne na spodku. Ale nemusí byť úplne na spodku, áno. Bo to je tá celková z toho celého range. A teraz buď to, tak som povedal, že zatvorené tie shorty cez buy limity, alebo sú to nákupné limity na long. Pod týmto, v týchto miestach proste oni to začnú distribuovať, tie buy limitné, a tie sa prepisujú ako shortové. A tu bude presne toto bude kvázi ako keby manipulácia, že chceme ísť dole. A oni to využijú na to, že naberú longy. Lebo tu bolo veľa proste aj stop lossov, breakout traderov na short, a tam je likvidita v tomto bode. Tuto ešte, poďme sa pozrieť na ten včerajšok. Tam sme vyhrali long, najskôr teda. A áno, aj tam mala long, bol tu aj potom long na základe nejakej delty, potom to prepadlo. Úprimne spravilo mi tam profit nejaký a potom mi to zatvorilo niekde ako na break-even. Mal som to cez toho robota, áno. A pravda je, nemám od času ten fokus proste každých 5 minút to tam sledovať. Verím tomu, že aj to sa mi zlepší, že budem môcť to lepšie sledovať, lebo keby som mohol, tak určite aj tie vstupy, aj tie výstupy som mal o mnoho lepšie momentálne. Preto tam mám toho robota, ktorý je kvázi to zobchodovať, aj keď nemám ja nejaký fokus. Ale teda poďme si ukázať, ako tam začal ten včerajší deň, pondelok. Poďme si to posúvať, ako sa to vyvíjalo. Áno, takže niečo tam už je, cena klesá, bum. Short delta sa presunie na spodok a pozrite. To je dôležité, že presunie sa tá delta short dole. Ako cena padá, najskôr bola tu najsilnejšia, niekde v strede toho range, a následne sa presunie dole. To znamená, že tam chceme od nej hrať long. Dole musí byť short delta, keď chceme hrať long. Takže a tu, pozrite, na tick sa to odráža smerom hore. No, od tej short delty. Na tick. Otestujú to a na tick hore. Poďme ďalej, ale samozrejme to je v Ázii, takže to by sme obchodovali, pokým nemáme na to nejakého robota. Ideme. Toto bude taký range, tam to môžem rýchlejšie posúvať. No, ďalšia vec. No, skáčem, vidíte? Tu je stále ako najsilnejšia long delta zas. A čo chceme hrať? Zas, keď chceme hrať short, no ona bola tu, vidíte tu, presne. Že bola tu, išli sme do tejto short delty, long je tu delta, ideme cez ňu, takže pokračujeme hore kvázi. Ale tu sa stane, že long delta sa presunie hore vyššie. Ak by chceli hrať ďalej, musia ísť od nej vyššie. A teraz ideme ďalej. Stojí long delta na mieste a tu je nejaká sviečka, taká výraznejšia bearish sviečka, nie tieto maličké, výraznejšia,
ktorá zatvorí pod ňu. A teraz pozrite, tu je tá long delta, ako mám túto čiaru bielu, a tam už sa nevedia dostať na tú long deltu. Tu, odraz dole. 190 tiku. Poďme ďalej. V tom range. Toto naráža na tú najsilnejšiu short deltu, ktorá tam bola, ale ona tam zostala. To znamená, není, že aktuálne sa presunula. Keď chceme hrať kvázi od nej, musí sa tam ona presunúť a vtedy od nej hore. Keď sa k nej blížime, takže tam dlho stála na jednom mieste, to znamená, že ju idú testovať. Test, pozrite, presne, test, pokus hore, ale hneď pod ňu, na tejto. Hneď close pod ňu. A teraz poďme ďalej. Stále sme, toto už začína byť nejaký Frankfurt. Frankfurt ide vybrať toto Ázia Lao. Sme pod tými deltami. A niekto chce longovať. Tuto niekto chce brať longy. V trende. Lebo long delta sa presunula dole. Ale my vieme, že longovať chceme od short delty spodnej. Áno, toto vie tiež spraviť nejaký pohyb, ale väčšinou to je nejaký pullback alebo nejaký... Nie je to ten hlavný obrad. Pardon. A to znamená, že teraz dole sa nám presunula long delta. Tu. A to sme práve o Frankfurte. Verme, že Frankfurt chce vybrať toto lao. Poďme ďalej. Áno, Frankfurt klesá. Delty zostávajú. Stále je tá spodná longová. Nepresunula sa shortová dole. Že by tam nabrali skutočné longy cez pasívne longové objednávky. Toto je skôr retail, ktorý longuje priamo cez market. A preto je spodná longová. Áno, ono to spraví teraz pohyb, samozrejme, reakcia. Nechajme to, nech to ide vyššie. Ideme ďalej. Sme nad tou longovou. Takže áno, sme stále, že hráme long, teoreticky retail. Nič sa nedeje. Dáme to takto, aby to bolo vidieť. A zase idú testovať túto long deltu. Tuto už vidíme dopredu, čo bude, ale proste chceš hrať long, mala by sa tam presunúť short delta. Aby to bol skutočný long veľkých hráčov. Je tam len stále tá long delta, stále tam stojí na tom mieste. Testujú ho, odráža sa to. Tuto, pozrite, tu, tieto dva výky. Knoty. Natyk od tej long delty, to je normálne, že ťuk hore, lebo chcú, akože ten retail chce hrať long odtiaľ do trendu. Áno, tuto to odráža, tu presne. Pozrite. A ideme hore. Áno. Akože ideme hore. A teraz, poďme ďalej. Ale nemá to nejakú silu. A prečo to nemá silu? Lebo to sú není tí veľkí hráči. Ako náhle už zatvárame pod to, na týchto sviečkach to vidieť v tomto malom range,
Pozrite, tu tieto knoty zo spodu zas. Tu boli z vrchu a tu toto už testujú zo spodu. Knot, knot, knot. A táto, ktorá tu zavre, ešte povedzme táto, a zároveň to znova otestuje. To je fakt, že na tyky. 1, 2. A odtiaľ to prás dole. 326 tykov. Lebo to nemal byť long, lebo longová, táto modrá long delta najsilnejšia plus 434 nemôže byť spodná na long. Na malý pullback, áno, to je. Teraz tejto volatility aj to je proste, áno, spraví to 100 tykov. Ale to nie bude ten hlavný pohyb. Na toto bohužiaľ som včera nemal ten fokus. Takto to detálne sledovať. Ešte pokiaľ sme boli stále tu, tak som bol v tom, že tam bude long, áno. Mohol som to lepšie prečítať, je to pravda. Ale držal som sa, akože hovoril som si, mám tam toho robota a idem podľa tej AI, aby, aby som to proste stále len nemenil. Ale tuto som už pri tom nebol, to je pravda. A tu ako zavreli pod. Tak išli short. A tu sa to úplne vypeckovalo. Cez toto táto sviečka, keď to preťala. Tam bolo palivo, tie stop lossy, ktoré boli pod touto sviečkou na long. Bum. A teraz, teraz to stále len padalo. Tu nič sa tu nepresunulo, žiadna delta. Takže žiadny obrad nebude. Odtiaľ to, že by sme išli niekam, neviem kde. To bude zás len pullback. Ale neposúva sa ani tá short, ani long. Tuto sa nejaká vytvorila taká, ale akože nesledujem tieto menšie, ale tuto sa to presne na tých odrazilo, áno, dobre. Nesledujem tie menšie, lebo to by bolo aj v tom chaose, ja sa riadím len tými najväčšími dvomi. Je to mnoho jednoduchšie, lebo akože tu dole vidíme, že teraz tretia, tu nám nejaká narastla potom, shortová, ale to proste by bol chaos, takže to vôbec nesledujem. Chcem vidieť presuny len tých najväčších. A tu keď vidím, nepresúva sa to, áno, sme pod nimi. No, teraz keď už to vyšlo takto z toho range, ten Londýn, vypadol dole, tak mohli by sme tento profil ďalej posúvať, ale ono tu bude tá cena padať. Tu sa pridávajú nejaké market shorty, že to už sa shortuje. Áno. Není to tá najsilnejšia short delta, že by sme chceli hrať, že ale nezavrelo to nad ňou. Aj tak. A padá to od nej dole, takže to sú tie shorty. Longová zostala stále tuto hore. A ono to takto ďalej padá, vôbec sa nepresúvajú tie najsilnejšie. Áno, dostali hore. A vlastne celý deň to padá. Takže nedá tam nejaký longový signál, že by sa presunula táto short delta dole a chcelo by to hrať nejaký odraz. Evidentne to už išlo až, chcelo vybrať celý celú tú imbalanciu a vybrať až toto tu dole. Ale keby sme spravili to, že to presunieme potom, jak sme tu toto breakli a že si to nastavíme na ten Londýn, a tu nám breakol, či nám to niečo ukáže. Longová zostáva, no,
Shortová zostala tu. Toto breakli. Tu sa, tu sa v tom tu je presne, tuto sú tie vybraté stop lossy cez túto najväčšiu sviečku a tamto je vidieť, že sa tam vytvorila short delta. Není najsilnejšia, áno. Je to nejakých 98%. A oni to potom prišli presne ten bod, kedy prepálili tie stop lossy otestovať. Ale není to tá najsilnejšia, tak akože ja by som to stále čakám vždy na tú najsilnejšiu, hop, či sa to tam opravilo nejak. Nie, to dostáva, jasné. Tuto nebol, hovorím, tuto nebola tá najsilnejšia short delta, že chceme ísť long, takže to bude len pullback. Ide nám to do toho bodu, kde prepálili tento low. A, není? Či? Nechce mi to zobraziť, neviem prečo. A, nie, zostáva, stále to je rovnaké. Preto je dobre či mám to EA, kde mi zvýrazňuje tie najsilnejšie, tak tam to vidieť krásne. Toto sa dostávame k tomu bodu, kedy to testujú, ale nevytvorilo tam tú najsilnejšiu. Hej. Takže to tam iba odráža a padáme dole. Takže vlastne, hop, no, tu sa nám podľa toho Londýna vlastne toto môže byť vidieť, že short delta pod týmto low. Áno. To môžu byť nejaké zavreté profity, alebo break, shortové breaky, sell stop, to je na breakout, keď máme order, sell stop. Nezatvorili nad tým, pokračujeme dole a padá to. A žiadny presun delty. Žiadny, takže stále nechcem hrať obrat nejaký, pokým sa nepresunie tá short dole. Aj teraz, keď to mám z takéhoto dlhého profilu natiahnuté, tak vidím, že celkovo akože najsilnejšia nejaká sa dole úplne nevytvorí, lebo to je strašne dlhý profil, kde toto boli extrémne veľké delty, táto bola tých vyše 500, takže samozrejme tu sa nám nemôže vytvoriť v jednej sviečke, v troch sviečkach, akože nemôže, môže, ale aby tam skočila väčšia, že by bola vyše 500, tak, tak to akože to sa nevytvorí taká veľká. Takže keby z tohto swingu to berieme, tak sme stále kvázi short. Tuto, keď som to ja pozeral, tak som to pozeral už čisto len z dnešného dňa, z toho range, ktorý tam oni začali tvoriť. No, že prišli range, pád dole a teraz rangeujú v tej Ázii, padli dole a tu je tá short delta. Áno. A uvidíme.
Ale keď to bereme tak celkovo, tak není to nejaká veľká short delta, keď to berieme celkovo z toho celého swingu. Takže nemusí to byť ešte obrat. Ale zase tu som si to prepol ešte na jeden väčší. Toto je ten menší, prepol som sa na 30 minútový graf. Toto je ten dnešný, tá Asia Range, Londýn. No, tuto je tá short. Ale potom tu mám z tohto profilu silná short delta je tuto. Koľko má? Neviem, prečo to nechce ukázať teraz. Minus 466. A tu je longová, najsilnejšia. Táto. Tu je tá short. No, sedí s tou. No, uvidíme. Lebo to je z tohto low. A keď to posunieme, napríklad toto high, tak už nie je najsilnejšia, už je hore vyššie. Už je to tu. Longová tu. Takže spodná není najnižšia. Začína sa to vrácať. Keď to posunieme ešte na toto low, že nám to priráta ďalšie nejaké sviečky, tak to sa len potvrdzuje. Z longovej, longová a tu je shortová. Dávame si z toho takýto obdĺžnik, aby sme to mali presne. No a tu vidíme. Horná je shortová, to tu podržalo a longová je tu a od nej to odráža dole. To už sme z tohto veľkého range. Od tohto low ešte by som to mohol zariadiť aj tieto sviečky, lebo to je v tom range. No, nezmenilo sa to. Stále tá long zostala tu. Short na tom istom mieste. To znamená, že my sme pod nimi, takže ešte to môže ísť testovať nižšie. Ešte to môžu ísť vybrať. Jedine až keby sme stratili toto high, že ho breaknú a dostaneme sa na tejto delty, tak potom môžeme hrať sem long. Takže takto spätne, keď si to človek prejde a má na to čas, si posúva ten profil. Môžeme to posunúť ešte skúsiť na toto high, aj tento celý pád, že čo nám to povie. Shortová, stále rovnako. Shortová nie je dole. A longová, odsunieme to. Tá je asi tu, stále tu. Takto, hej. Drží nás to tam. Takže, no, z menšieho profilu, áno, tu bol long nejaký, alebo proste zavreli tam niečo, ale celkový obrad na long to zatiaľ nevyzerá. Takže možno ešte test cen tohto, alebo pôjdu hneď dole. Lebo proste nemáme tu dole tú najsilnejšiu short deltu nad ňou. A toto sme už na 30-kovom a to už idem dosť ďaleko posúvam ten profil.
Radšej mám z nejakých tých swingov, z nejakých tých pohybov to ťahať. Lebo potom, keď sa tam strašne toho veľa naberie, tak už to je proste, už to vytvorí nejaký stred, kde nemáme tie delty na high alebo low, takže nechcem to už ďalej posúvať. Je to úplne zbytočné, lebo veľa to nepomôže asi. Aj keby to posuniem sem, no, to vidieť, že tu je shortová, to nám úplne zostalo rovnako. To je proste, pokým sme není nad ňou, tak nelongovať. No, tá nám sedí úplne z tohto celého pohybu, je stále tá shortová, je proste rovnaká tu. To je silný bod, to proste pokým sme nad ním není, tak long nie. A longová je tu, dostala hore. Takže, takže longy nie ešte. To ešte posunúť, ale asi nám to nič neukáže. Viac. Longová tu. Hm. Tu bol krásny odraz. Natik. Aha. A shortová v tých istých miestach, dá sa povedať. A sme pod. Takže nič. Mám tam nejakých 30 tikov v pluse. Dobre. Určite by som našiel aj lepšie situácie ešte, kde to krásne reaguje. Ale tak pol hodinu video, takže zatiaľ stačí, ale budem čakať, čo to spraví. Dobre, díky. Tak zatiaľ ešte urobím určite nejaké video. Nájdem také situácie, kde to bolo brilantné a tie odrazy úplne na tých, ale aj tu sme si dosť ukázali, že veľakrát to presne odráža na tých. Čaute.